10 km rýchlo ubehne, aby ste dobre, rýchlo, zdraví dobehli, lebo to je najdôležitejšie. 4250, presné číslo bežcov sa vydáva na 10 km trať Bratislavou. Kto sa teší, zdvihne ruku! Každý, kto sa teší, skáče! Všetci! Poď! Skáč, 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 skáč! 10! Ešte máte čas. Ideme o 40. 10, 9, 8, 7, poďte so mnou, 6, 5, 4 naraz. Je to naše! Poď na to! Ruky hore! Pozdravíme aj ostatných, ktorí nám prišli faniť. Zakričíme ostatným, ktorí stoja pri mantineloch a ktorých možno práve vy motivujete, aby na budúci rok bežali s vami. Renátka už pomaly odišla, pretože aj ona beží v tejto skupine. Pripraví sa ďalšia vlna. Zdraví, babi. Sveta chôdzi na 50 km. To je už aký úsek. Pozor, zakývajte si, zaskáčte si, ruky hore. Majster sveta v ruke, v tomto prípade pištol. Štartujeme 19:50. 58 som dostal informáciu, takže posledných 10 rátame spolu, hej? Nabuďte sa aj touto pesničkou. Skáčeme! To je ono! Všetci! Hop, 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 hop! 20 sekúnd! Ideš! A poďte so mnou! Posledný countdown! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Ahoj, čau, držte sa. Vidíme sa o 10 kilometrov. S niektorými z vás na pódiu ako s víťazmi v jednotlivých kategóriách. Beží Ocinko, beží Lulu, bežia aj ostatní, ktorí nemajú nápis, ale napríklad Telekom.